ten giant tam proste. Giant. To bol giant. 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 A bol... Dva tu popelo. What the fuck? Nejaký fail. Takže čaute, ja som vás vítam u mojho ďalšieho a tentokrát je tu so mnou Jozef. Jablčka pre všetkých! Je tu a so mnou Janko. Ahoj. A je tu a so mnou Morfy. Ahoj. Woo. A dneska si ide zahrať Skywars. A ako viete video, tak tento spawn je trochu zdemolovaný, pretože Morfy tu nadal taký blok a všetko toto zničil. To zase spadlo. A je to klasický Lucky Block Skywars, proste klasika. Iba akurát je to s Lucky Blockmi, takže okej, takže ja som... Tam si spadol. Okej, no takže ja som modrý, ja som modrý. Ja zelený. Ja červený. Ja rozový. No, takže každý zatiahnuť chce za pačku. Zatiahnuté. No, takže sme v aréne a teda sú to Lucky Blocky a pozor... OK. Co? Pozrite sa na prekvapenie v čestke. Oh, bolo pekné. Aspoň máme všetko spiatie Lucky Blocky. Presne tak, normálne. Ňamka. Ňam. OK, a ešte, že toto video natáčam... v 60 FPS-ka na full AD, lebo konečne som zistil, že ako zvykli chadri, takže môžeme ísť. Ja už mám len hneď ľahký vývcera. Hej, a ešte game rule, keep inventory true. A hej, áno, že keď zomriete... The fuck? Ja som otvoril 3 lucky bloky a všetky... Oh, lucky villager. Lol, ja mám všetky veci úplne super, už som otvoril 3 lucky bloky, ne, TNTčka! Zostáva. Jaké nič tam už není. Prečo pán? Oh, čarodenica, chodom, beri ti čarodenica, ty nezbedná jedna škaredá, hnusná, nosatá. Okej, okay, ja som skázal. Ja mám miliardu diamantov, takže som v pohode. Ja 7. No ja som mal diamond block a ešte niečo. Creeper! Ne, zase! O, ja mám čestku, o, ja mám obsidian. A lucky chicken. Ja mám full armor. Knihovnice. A nie, ja tu mám slime. A ja som spadol. Ne! Viete o tom, že krombáčom zničíte za sekundu lucky block? Ne, lava, pomoc! Pomoc, ja umžu, ja sa utopím. Hej, a ešte jedna vec, že každý si nastavte na svojom ostrove spawn point. Aha. Ne, počkej, ja som nastavil do té vody. Ne, sakra. Stále padám. Lucky villager. Toho mám už aj ja, to je staré. Málo diamantov mám. Ja to nemám. Mám kuri. Musím skočiť znova. Dobre. Yes, mám enchanté golden jablko, tak by som vyhral. Ja tu mám samých villagerov, padajte villagery tak, dobre. Napadlo ma, ja spycraftím lucky block, počkať. Oh. Zvýšim si šťastie na lucky blocku, lebo mi padol lucky. Ne! Jako si dám spawn? Počkaj, ja musím rýchlo vodu. Jako si nastavím spawn? Normálne napíš spawn point. Tak mám teraz ultra lucky block, z toho čo vypadne. Áno, a... Nie, ja tu mám TNTčka! Okej. To je nepríjemné. Nie, nič nepadlo, lol, so. Okej, pozrite sa na môj ostrov. Sick. Môžu si dať GM-ko? Ne! Lucky ball. Nie. Janko má samé dobré veci, to není možné. Som odrobal systém, padla na mňa kladina, ja som na domnú dotbol. A ty si trapný. A ja mám 18. Lucky chest plate! Niekto tu má vyhraté. Ja si môžem kúpiť Lucky Chestplate do Lucky Villagera. A ja si môžem kúpiť Lucky Sword. Jo. A áno, že túto mini hru hrajeme na dvakrát. Takže toto je jedna hra. A ešte bude druhá. Presne tak. A mám Unlucky Poison. A vyhrávca dostane Morphium od Morphia. Jo. Ja som sa bugol do ryti. No dobre. V bloku, v obsidiane som sa bugol. Ne, Creeper! Fuj! Fujky! Ohohoho, ja mám lucky chestplate a lucky... Toto není dobre. Čo máš? Ja som téměř celý lucky full, proste lucky chestplate, lucky legend, všechno. Ale prečo mi nejde nastaviť ten spawn point, tak tomu nechápem.
Že mne taky nejde. Ja dám lomeno kill, OK. Oh, ja som dostal tie zemiaky. Ani mne nejde spawn point. Som sa vrátil vás hore, nevadí, idem to zaskočiť. Nevadí. Inak a ja už nemám žiadne, počkaj, ja už mám iba jeden lucky block. Nie, viac mám. O, so. Iron block. Iba škoda, že nemám kromp. Oh. Zasom oh my god, traja lucky villager. Mne padol lucky block dole, ne. To sa stáva, to sa stáva. Ďalší lucky villager, tak počkaj, toto si rovno môžem kúpiť niečo od neho. A ja rozmýšľam akože, ale ja som potreboval viac diamantov, aby som si niečo kúpil. No, aj ja no. Tak zatiaľ si aspoň niečo zoberieme. Nejakú normálnu. Ja som mal veľa diamantov, ale ja som kraftil z toho Lucky Pickaxe, Lucky Pickaxe. Lucky Pickaxe. Ne, čarodejnica. Lucky Elixir. Toto nemalo chybu. Mám Lucky Elixir. Ja sa topím. Pomoc. No boj sa. Ja sa topím! Pomoc! Čo mám robiť? OK. Ja sa topím! Ne! Ja sa topím. Ne, ale ja sa fakt topím! Ja zomieram! Ne! Som dal 6 krát za sebou a zase môžem ísť späť. No super! Zase som uväznený, zase chcípnu, to je strašná za... A bu... Za to to bylo! To byl Jose. What the fuck, jaký fail! Hej, áno, áno, hrajeme až dovtedy, kým sa nezabijeme, že keď dakto dakoho nezabije. Tak keď spadneme, no tak sa môžeme respawnuť. Presne. Tu je oslík, ja oslíkom. Ježiš Kriste. Ja som sa zase bugol. Dobre, konečne. Oh. Ježiši Kriste, ešte raz spadnem, ja to rejčku. Ja mám ďalšie lucky veci. Zaspawnul v diere. Dobre, ty? Ja sa nemôžu dostať na svoj ostrov. Ani ja u niekoho som a neviem u koho. U mňa. Choď oh, preč, zabijem ťa. Ne, choď preč, choď to preč. Choď to preč. Mne si nastavil spawn point úplne dole, takže jakmile sa spawnu, tak zaspadám. Tak toto. Jaj. Ne, noc. To je odon, sorry. Niekto mal veľmi dobrý lucky block. No to som bol ja. Aha, mám tu 4 lucky bloky, super. Takže tento otvorím. Oh, psíkovia! To je nice. Oh, get wrecked. Oh, nie, ja som ťa nezabil. Ten giant tam proste. Giant. To boli giant. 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 Bobby! Ježiši Kriste. What the fuck? Ja rozbijam tvoje, vieš? Ubydujem ty pavouci, ne! Ďalší lucky villager, hej, ja mám samé lucky. Tientečka! Ne, moji psíkovia! A vylezel som úplne až desi na mesto. Ó, zabil som ťa, Janko, zabil! Ó, toto tu na ne... Žijem. Lol, ale však tam... OK, takže Janko je diskvalifikovaný, som ho zabil. Ó, takže už iba traja, tak to bude zaujímavé. A máme luk a vás postrieľam. Nepostrieľaš. Postrieľam. Si to myslíš? Čo je Only Hope? Taká huba. Only Hope je iba... Počkaj, nastavím deň. Hope je dúfať. Je to, že iba dúfaj. Alebo také dačo. O, ja mám drevo! Lol, ja si môžem spadnúť skôr. Ja mám 2 riadky života, ja som si vypil ten lucky elixir. Ja tu mám túto platinu, či ako hovoril. Oh shit, tam. Tak už nemám nič. Ja tu mám hudbu, normálne ja tu mám diskotéku. Sorry, som za teba portoval, musel som. Aha, čo ja tu mám diskotéku proste. OK. Hudobnú platinu tu mám. Aha. By som ti hodil nejaké moje veci, ale nemohol to potom. Tu mám Eye of Ender. Kde je tu? Kde je tu? Kde je oný? End. Pôjdem tam a porazím draka. Hej, počuj, a vy môžete iba spektovať, ale nebuďte dvaja na ostrove, lebo potom ja neviem, že kto z vás je kto. Počkajte, obidva ste zomreli, ako? No ja som zomrel, ale neviem sám ako. Au. Kde si, to sú ste? Ale nie, Morfy, ty si ešte nezomrel, ty ešte hraj, lebo my sa musíme navzájom zabiť, ale to, že ty spadne zo stranu... Unlucky poison! Fuck. To mám aj ja, ako. A ešte skeletona ti tam pošlom. Ne? Ty tady musel udiať schody, abych se dostal do kill. Počkaj, táto rovno už dám lomeno kill. Lody do schody. Endermana si tu spavnem. Oj, čau Jozef.
To si ty? Ty už si zomrel, alebo ne? Nie, nie, ty ma musí zabiť. Tam máš pavúka, pohraj sa s pavúkom. Volom po tebe nejde. Lebo je deň. Ak ma Cuba ti tam dám. A... Ty máš odkiaľ toho spánego. Oh shit! Fú, ja zomrem. Ne, ne, zomrem. Okej, okay. Pohode. Skap. A už iba ty a Mofi. Bože, to bude za... Ne. Chce sa zabiť. Tak ja to mám vyhrať, ja mám enterpedli. Ale tak aspoň odporím ešte nejaké tie lucky bloky, aby to bolo zaujímavé. Mrkvičky, okay. Mňam. Si dám. Takže... Lol, tak to čo bolo? Emerald blok. O, emerald. Ďalší lucky win. Ne! Kde je? Kde je? Lol. Ja ho nájdem. On sa mi neschová, on si tam myslí. Ne, Moon! Á, dobre. Ty už si vlastne mŕtvý. Som zabudol. Tak, tu to nič. O, to ma nezaujíma. Odkiaľ? Odkiaľ? To asi Morphy, nie? Práve, že on nie je. Ne! Kde je Morphy? No. Počka, ty si kde Morphy? Jo, zase zomrem. A nie. Ja som ten schovanej. Mne nenajdeš. Ale predo mňa... Počkaj, ale počkaj, kde si fakt, seriózne? Na svém ostrove. A henta. A ty vole, jaké kráľovstvo tu máš. Ne, asi mi to sa tam dostanem rýchle, mám enderpearlu. A jej je. Ale Moon! A jej je. Boss fuck! Čo sniel za knockback? Čo bylo za knockback? Lucky sword! A ja mám lucky sword. Ale toto bolo mega. Jozef Atiska! OK, takže vyhral, takže prvé kolo vyhral Jozef. A teda ideme na ďalšie kolo. OK, takže ako ste videli, tak častočne sme upravili mapu. Tam sú samé lucky bloky. No ako tam spadol. OK. OK, tam... tam ja som v tej pavučine. No takže môžeme ísť ďalej. Oh shit, oh. Shit, Torino, bambulino. Vypadni pes, chodí do... No unlucky tak. Poison, no, dobré. Ja sa musím nakrátiť, lebo ja sa nedostanem za znalosť. No. O nie, ja tu mám čarodinicu. Oh, pomôcť, ja som sa sekol v bloku. Ja mám zatiaľ celkom dobré veci. No, jak hovorím, samé dobré veci. O nie, ja tu mám tú veľkú pyramídu. Ja mám dračie vajco. Môžem spavnúť draka a každého koho zabije je môj kill. Bobík! OK. Nie, to nebude platné. O, ja mám lucky fishing rod, idem uloviť Morphio. Ja mám taký, teďka som ho taký dostal. Ja tu mám Bobíka. O, nie, ja tu mám Boba. Ja tu mám Boba a už nemám. Takovej diamantu a všech vecí, ale... Ale ja sa nemám ako oh, dostať shit, ja tu mám, na ten ja tu mám, ostrov. Ja tu mám, ja tu mám Gianta. Som Riti. Aha, dobre. Gratulujem. Gratulujem. Zas som Riti. Ja si tu musím... O nie, ja tu mám zase Boba. Super. Mne to zničilo bedrock, môže mi to povedať, prečo mi to zničilo bedrock? Aha, nie, dobre. Lebo, tak si zapni kreatív a to ten blok dostávaj, bedrock dostávaj. O, ja mám full diamond set. A nie, nemám, lebo mi to spadlo dolu, ja si toho musím robiť česku, ale čo tu máme? Môj pes ma zachránil, zhodil Bobika preč. A povedal nám na kľová vždyna. Oh, oh, oh. Miros mám jednak, a? Enderdraka! Ja mám TNTčka, ja mám TNTčka, ooo... Víter! Nemyslíte vážne? Ona by to spadlo vidra. Cože? To je môj vider, sorry, ale nie, spadlo ho to, ja znemôžem. On ja teraz ide na Morphio. Ne, pomoč! To mám... Ako ja killy, čak, to mám ja killy. Poďka, a ide na Morphio. Pochopil tom, my sme si tu dávali jeden unlucky blok, takže asi viete, prečo je tu ten Viter. Ale ten Viter nepadol z unlucky bloku. Aha, tak to je dobre. Zase kovadlina, ale mňa to nezaujíma. No, super. O, tak. Dáme si úkol, zabiť vidra. Aha, okay. No dobré. Aha, jasné, s kameným krompáčom. To mám ja teraz. Počkaj. Ja ho ulovím pomocí... Hej, a ja ho ulovím, Morphy. Nie, to bude môj úlov. Je diamanty. 20 na diamantov, s tým súhlasím. Ó, nie, ja som spadol! Nie, lucky! Počkaj. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Dobre, ty. Ja ma... Už po tretí krát... Čo mám robiť, keď už nemám lucky? Niečo zlé. Čo mám robiť, keď už nemám lucky, ľudia? Musíš mať.
Ja potrebujem drevo, ja nemám drevo. Vy máte drevo? Nemám. Tak jak mám využiť tých 30 diamantov, ja mám? Netuším. Na okrasu. No hej, hej. O, jaká prasáta dik. Dik. Čo sa nebojuje? Jakej dik. Takže cigán hovorí angličanovi dik more železo a on že what the fuck? nie, to si robí sa, ale mám dia. 6 dia mám. Čo to je? What the fuck, čo ja som teleportol do lávovej jaskyne. Tak to si na tom teda dobre. OK. Počkaj, ľudia, ja sa už o, nie, ja tu mám Giganta. Si ho zoberiem na vodítko. A padni, dobre. Na vodítko. Ja, aj počkaj, som... Oh, pekne, zozodil. O, ja mám dia sekeru. Mať fuck. Ahoj. Ty, jak si sa ku mne dostal? Ender Pearl, mám celý inventár Ender Pearl, tak využívam. Lucky Villager, ja som ho zabil, okay, ja som to bil. Okej, okay, ja idem skutovať. Aha, dobre. Co to bylo? Wow! Co to bylo? Takže no Jozef už iba my žijeme. Áno, ale tak počkaj. Takže už iba, Jozef a ten. Už iba Jozef a Janko. Ne, Bobík, poď preč. Ne, Janko, čo robíš? Ahoj, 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 ahoj. Ahoj, ahoj, ja som ťa zhodil. Ja som ho zabil jedným killom. Počkaj, ja som to zase vyhral. No. Tak keď sa mi dopáčilo, nehoj like, odber, počkaj. Tak keď sa mi dopáčilo, nehoj like, odber, sledujte nás aj naďalej, všetky kanály účinkujúcich máte v popise a my sa bude tešiť u ďalšieho videa. Keď chcete ďalšie Lucky Block videa, no tak nebudete to napísať do komentárov, nájdeme nejaký server, keď chcete napríklad ďalšie také dva Lucky Block Skyboxy, no tak určite nezabudnete to proste napísať do komentárov a my sa bude tešiť u ďalšieho videa. Čus! Ahoj! Tak, čau. Ahoj.